Milí diváci, vítam vás pri podcaste KZP. Moje meno je František Kubín a som tu s veľkým odborníkom, mojím otcom. Dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať o rôznych zákutiach krbových kachlí a krbov. Na začiatok by som začal asi servisom, takže by som sa spýtal, že s akými veciami sa stretávaš pri servise? No, pri servise sa najviac stretávame s tým, že ľudia používajú najmä nesprávne čističe skiel a niektoré veci podceňujú a tie potom vlastne sa im vypomstia v tom, že tie náklady na opravu vzrastú a potom vlastne v podstate to aj viac bolí ich peňaženku. S tým, že najväčší problém je vlastne, že každý to nechávame na poslednú chvíľu a preto je vždy výborné, keď sa tieto veci riešia vtedy, keď netreba kúriť, keď je na to priestor. A takto treba vždy spraviť kontrolu a podľa toho vlastne sa rozhodnúť, koho osloviť, ktorú firmu a ako, aby sa to dalo do poriadku. Najväčší problém, ako som spomenul, je čistič skla, ktorý v podstate čističe skla sa teda predávajú od rôznych výrobcov. Oni vo všeobecnosti sú všetky dobré, ale niektoré sú horšie, niektoré lepšie a viac menej niektoré sú také, že keď pri nesprávnom použití poškodzujú tesnenia a to tesnenie je dôležité, aby zostalo v tom svojom pružnom stave, tak ako od začiatku sa namontuje, tak musí zostať. A tým, že sa pri tom použití toho čističa skla dostáva do toho tesnenia, tak to tesnenie znehodnotí. Ono časom tých dávok, ktoré do toho vniknú, je viac a nastane až ten prípad, kedy to tesnenie skamenie, takže vôbec nie je pružné, ale je tvrdé, ako keď stuhne sádra. A vtedy neplní funkciu, že neprenáša tie rôzne dilatácie medzi tým kovovým rámom a sklom. A keďže tam nie je potom tá možnosť tej dilatácie, tak potom sa objaví prasklina a to sklo praskne. Samozrejme to sklo je rozdiel, či praskne sklo na kachliach, ktoré je rovné, alebo prípadne, no toto nie je úplne rohové, ale tam je z dvoch častí, ale býva aj ohýbané, alebo praskne sklo, ktoré je rádiusové. Tam potom tie čiastky na tú opravu sú veľmi nepríjemné. Jasne. Čiže vlastne, keď je sklo rovné, tak vždy tá oprava je lacnejšia, ako keď sú tie skla ohýbané, preto si treba hlavne pri tých ohýbaných, čiže či už sú rádiusové, alebo sú rohové ohýbané, alebo účkové ohýbané, treba si na to dávať veľký pozor, pretože sa nastane tá vec, že to sklo praskne. Nie, že by ste ho rozbili, ale to sklo praskne. A stalo sa aj taký prípad, že prasklo v lete, kedy sa v tom nekúrilo, tým, že to teplo tam vniklo, bolo dostatočne veľké na to, aby tam došlo k nejakým dilatáciám a stalo sa to, že nemalo kde dilatovať a tým pádom prasklo. Takže za to môže len čistič. Viac menej nesprávne použitie, hlavne keď tie čističe zatekajú priamo. Viete, že keď nastrieka sa a to vniká do toho a tých čistení je x a tým v podstate dochádza k tomu, že násobné použitie, násobné siaknutie toho čistiaceho prostriedku docielia to, že skamene. Stvrdne na kameň, doslova v úvodzovkách. Hej. Ďalšia vec je tá, že na tých rôznych dvierkach dnes sú mechanizmy zatvárania, sú
sú mechanizmy, kde je jednobodové zatváranie dverí, sú mechanizmy, kde sú trojbodové alebo dvojbodové, čiže to je ako keby dve miesta, cez ktoré sa kotví alebo pritláča k tomu telesu. A tieto všetky súčiastky, komponenty sa po sebe hýbu, pohybujú a tie takisto treba, tie plochy činné, ktoré sú tam, treba ich mastiť a udržiavať ich tak, aby ten mechanizmus voľne sa mohol pohybovať po sebe, aby to dobre dotváralo. A tým, že nastane prípad, že tam nebude to mazivo, že to bude kov okov, tak sa dochádza k opotrebeniu a ďalším zvýšeným nákladom na opravy. No vrátim sa ešte k tomu čističu. Vlastne, ktoré čistice sú zle? Tie, čo sú v tekutej forme, hej? A môžeme ich potom nájsť ešte v akých formách tie čističe? Tak čističe skiel sa vyrábajú tekuté, vyrábajú sa gélové a vyrábajú sa, že keď sa nastrieka na to sklo, tak vznikne taká pena. V každom prípade aj ten čistič, ktorý je tekutý, tak nemusí byť zlý, že naozaj odstraňuje tú nečistotu, ale radšej naniesť ten čistič na nejakú handričku a tou potierať to sklo, ale proste nenastriekať množstvo vody na to sklo a ten čistič zateká do tých tesnení a toto je to zle. Takže ale gélové a penové zatekajú menej, alebo nezatekajú pomaly vôbec. Dá sa povedať. Tie sú na tom lepšie, že menej zatekajú a menej ovplyvňujú. Ale časom, keby sa to viac tam dostávalo, ono vlastne v podstate tá pena sa tiež po čase zmení na kvapalinu a môže zatiecť. Ale je to menej náchylné ako tie tekuté. Ale hovorím, na kvalitu toho čističa to ani nemusí mať vplyv. Skôr ide o to, že táto vec hlavne tým násobným používaním dochádza k tomu, kedy tie problémy vzniknú. Takže tesnenie pri používaní čističa, takže to je jedna vec, ktorú by sme mali skontrolovať. Potom zatváranie. Zatváranie, no a potom ešte ďalšia vec je tá, že vlastne tie spotrebiče dneska sú vlastne aj utesnené po obvode dverí, aby tesnili na telese, čiže keď sa zatvárajú, tak musia tesniť. A to samozrejme tesnenie je spotrebný materiál, kedy to tesnenie môže časom stratiť svoje tie vlastnosti. Samozrejme tam dochádza k určitému oteru. Proste tým používaním sa môže znehodnotiť, môže sa otlačiť. Sú rôzne typy tých tesnení. Tam je dôležité, aby to vždy tesnilo, lebo keď to bude dobre tesniť, tak nebude tam vnikať falošný vzduch, ktorý vlastne môže urýchlovať horenie, môže spôsobovať preťaženie tých kachlí a podobne, že tam vlastne vstupuje falošný vzduch na horenie. Nie je ten, ktorý my chceme, aby tam vstupoval tou reguláciou, ktorá na tých kachliach je. Čiže treba to počase takisto to tesnenie vymeniť a dbať teda o to, aby bolo stále funkčné, aby keď zavrieme dvere, tak vlastne v podstate sa tak dovreli a dotlačili o to teleso a tým vieme, že sú tesné. Že ten spaľovací priestor je tesný a nevniká tam ďalší falošný vzduch. Ďalšou dosť dôležitou súčasťou krbových kachlí alebo aj hociakého krbu sú šamotky alebo iná spaľovacia komora, výstielka tej spaľovacej komory. Spaľovacie komory v tých rôznych spotrebičoch sú z rôznych materiálov. Záleží viac menej na filozofii toho každého výrobcu, ktorý tie kachle vyrába a teda
inštaluje do tých spaľovacích komôr rôzne materiály. Taký štandardný materiál je šamotová výmurovka zo šamotových tvaroviek. Môžu byť len narezané, alebo môžu mať aj nejaký špeciálny relief, že sú lisované. A tieto šamotky vlastne sú na to v tej spaľovacej komore, aby tá teplota, ktorá vzniká v tom ohnisku, nenamáhala ten plechový korpus, pretože by ho preťažila a mohla by tá teplota ovplyvniť tie rozmery alebo tú deformáciu a podobne. Ďalší materiál, ktorý sa dáva do ohnízky, je vermikulit. Je to taká expandovaná hmota, ktorá vydrží teda vysokú teplotu. Je ľahká, dá sa ľahko upracovávať. Takisto sa reže alebo z dosiek, alebo sa lisujú rôzne tvarovky do toho ohniska a je troška nevýhoda toho, že je mäkší, nevýhoda toho, že neznáša vlhkosť. No a tretí materiál, ktorý teraz v podstate sa objavuje čoraz častejšie v tých komorách, sú rôzne tzv. Žiarobetónové výmurovky, kedy vlastne sa tá výplň, tie tvarovky odlievajú na mieru podľa každej tej komory a je to vlastne taký drátko, žiarobetón, kedy sa tam dávajú aj také drôtiky ako armovacie, kedy to vlastne tú hmotu potom drží pokope, aké by prasklo. A viac menej je to taký lepší materiál z toho pohľadu, že naozaj tie teploty v tej komore a aj tie výsledky skúsenosti, čo máme, tak vlastne smerujú k tomu, že to je do značnej miery dobrý materiál a má veľkú perspektívu. Čo sa týka tej výmurovky, vždy treba dbať o to, aby sa stena tej výmurovky nejakým spôsobom nestenšila. To znamená, že nesmie dôjsť, že by niečo vypadalo, aby vlastne sa stenšila tá stena, ktorá býva väčšinou 2,5, 3 alebo 4 cm, pretože vtedy už ten korpus tých kachlí by nebol tak chránený a keď je na ňom napríklad prasklina, s prasklinou sa dá fungovať, nie je problém, nesmie vypadnúť nejaká časť určitá toho, aby bol obnažený kov a samozrejme prasklina nie, že je to dopraskané na všetky smery, tak tam samozrejme sa to musí vymeniť, aby to slúžilo tak, ako malo. Čiže jemné prasnutie toho šamotu až tak nevadí? Nevadí, ani u toho vermikulitu to nevadí a u toho žiarobetónu tam sú tie drátky, takže tieto držia ten tvar. Ide o to len, aby sa nestenšila stena, ktorá by vlastne potom bola, tá časť bola nedaj Bože vypadnutý úplne, to nesmie byť. Dneska samozrejme sú veľké požiadavky na emisie a účinnosti, takže dneska tí výrobcovia musia riešiť tú vec, aby ten proces toho spaľovania, ktorý vzniká v tej komore, aby tá teplota tých spalín čo najviac bola odovzdaná do priestoru, to vlastne svedčí o tej účinnosti. A dnes vlastne tomu plameňu sa robia prekážky, niekto to volá deflektor, niekto clony, kedy obtekajú okolo toho tie spaliny, aby mali čo najdlhšiu cestu. A veľakrát tie clony sú z materiálu tohto vermikulitu, pretože sa ľahko reže a ľahko upracováva.
len zase je tá vec, že nepriateľom toho materiálu je vlhkosť, takže treba dbať o to, keď sa v kachliach nekúri, aby boli zastavené prívody vzduchu, aby cez tie kachle aj v lete neprechádzal vzduch, ktorý môže byť vlhký a môže narušiť ten materiál tou vlhkosťou. Samozrejme tam, kde sú prívody vzduchu externé, čiže zvonka, tam to platí dvojnásob, lebo tá vlhkosť vonku je všade prítomná, mení sa samozrejme a ten vzduch, keď stále bude aj vlhký, občas prechádzať cez ten spaľovací priestor, tak nám môže spôsobiť to, že sa tie clony rozpadnú, zvlhnú a oni sa rozpadnú. Takže normálne na prach sa rozpadne tá clona, alebo celkovo tak. Je to také zaujímavé, že ona vlastne v podstate ako keby zvetráva tou vlhkosťou a tým pádom ako keby sa znižuje, zmenšuje, stenšuje jej stena a potom vlastne vlastnou váhou sa prepadne. Tak to vlastne by sme mali spaľovaciu komoru. Vlastne keď potrebujú ľudia zadovážiť šamotky, tak potrebujú vedieť aké informácie. Zasa je to o tom, že či ten výrobca tie šamotové dosky si sám alebo nejaký dodávateľ mu ich reže, čiže z nejakých polotovarov. Tam je to najjednoduchšie, tam vlastne vieme poskytnúť tú vec, že máme široký sortiment šamotových tvárnic, tvaroviek, z ktorých sa dá narezať. Samozrejme, ak tá komora je urobená z nejakých lisovaných šamotov, kde v podstate sú rôzne tvary a ktoré sú jedinečné len pre ten ktorý výrobok, tak musíme brať výrobok originálny od výrobcu a tam je dôležité, aby ten zákazník poznal, aký výrobok má, od akej firmy, aký názov. A najlepšie je, keď vie aj jeho sériové číslo, podľa ktorého sa dajú tie náhradné diely ľahko dohľadať. Tak vlastne, aby nedošlo nejakému nedorozumeniu, že objednáme nesprávny diel. Je to veľmi dôležité, lebo niektorí tí výrobcovia v tomto sortimente sú tu už veľmi dlho a tí výrobky niektoré sú tak úspešné, že vlastne už majú niektoré aj 8, 10, aj niekedy aj trošku viac verzií. Oni vyzerajú na pohľad, že sú rovnaké, ale žiaľ, nie je to pravda. Tým, že sú rôzne inovácie, stále sa menia predpisy, ktoré vlastne tí výrobcovia ich musia dodržiavať, tak musia inovovať. A z tohto titulu treba poznať naozaj, o ktorý konkrétny typ ide. Ak to zákazník nevie zistiť, že nemá ten záručný list alebo nejakú dokumentáciu od toho, tak veľakrát je štítok niekde v tých kachliach umiestnený. Každý ten výrobca ten štítok má niekde inde umiestnený, ale už potom v poslednom rade, keď sa nedá zistiť ani to, že tam proste nevieme nič nájsť, tak pomôže fotografia a trošku pátrania nášho, kedy vieme, že nejaký rozmer, čo, kde a vieme to z toho identifikovať, ale je to dosť náročné a lepšie je, keď naozaj ten zákazník vie, aký má výrobok a on vlastne veľa tých výrobcov dneska tie náhradné diely drží, nie je problém sa k tomu dostať, len ide o to, že aby sme vedeli, na ktorý konkrétny typ, pretože tých zámen bolo dosť veľa. Tým, že sme mali zlé informácie, takže treba, aby tie informácie boli naozaj presné. A tým potom vlastne splníme to želanie toho zákazníka, že to bude pasovať. Hovoril si o deflektoroch a tam vlastne chcel by som sa spýtať na sadze, že sadze rôznych týchto vykurovacích telies, tam pri tých deflektoroch vznikajú sadze alebo nie?
Takto, v tom procese horenia by sadze nemali vznikať, ale samozrejme nejaké vzniknú, pretože tá drevná hmota nemusí byť vždy ideálne vysušená a aj ten proces toho horenia proste nejde to až tak zefektívniť, že to bude vždy bez sadzy, ale hlavne sa jedná o to, že pevné častice niektoré z toho ohniska vylietávajú, teda sú strhávané tým tokom spalín a preto treba vlastne vždy aj po tej sezóne rozobrať tie clony. Niektoré sú pevné, niektoré sú vymeniteľné a treba tie nánosy, ktoré tam sú, všetky očistiť a aby to bolo proste pripravené na sezónu, aby to bolo lebo môže nastať prípad, že tých nánosov tam bude viac a môže to ovplyvniť proces toho spaľovania aj fungovania toho spotrebiča. A keď mám dopojenie kachlí ku komínu, tak vlastne aj to by sme mali asi čistiť. Tie rúry jednotlivé. Tam tiež vznikajú... Komíny väčšinou čistí kominársky majster, ktorý vlastne v podstate je zodpovedný za celú dymovú cestu. Tým pádom ten kominársky majster by mal aj tieto clony vybrať a ten dymovod a celú tú vlastne dymovú cestu, cez ktorú tie spaliny najskôr cez ten spotrebič, potom cez tú dymovú rúru a ďalej komín musí vlastne vyčistiť a zbaviť nejakých nánosov alebo usadenín, popola a podobne. Takže to je úloha kominárskeho majstra, ktorý vlastne by to mal urobiť. Keď to robí zákazník, platí to isté, čo som povedal, že musí vyčistiť celú dymovú cestu. Párkrát sa nám tuším stalo pri telesách, ktoré sú teplovodné, že sa na toto nejakým spôsobom zabudlo a vlastne sa tam usadilo toľko sadzí, že potom napríklad ani nevykurovali, tuším. Že vlastne tá... Teplovodné, ja chápem, teplovodné kúrenie je špecifické tým, že teplovodný spotrebič oproti bežnému teplovzdušnému spotrebiču má výhodu v tom, že u toho teplovzdušného, v ktorom kúrime, sa šíri teplo len z jedného miesta od toho spotrebiča do priestoru, kdežto teplovodné rozvádza tú energiu tepla cez to médium vodu do ďalších miestností, čo je v podstate výhoda. Samozrejme u tých teplovodných platia pravidlá, ktoré treba dodržiavať, kedy vlastne sú rôzni výrobcovia, každý ten výrobca má rôzne výmenníky, rôzne čistenia výmenníkov, rôzne proste prístupy k tomu a podobne. Takže vždy treba u tohto teplovodného treba to čistiť častejšie, pretože keď tam vznikne nejaký nános, tak to znižuje účinnosť a tým pádom ten proces toho čistenia by mal byť pravidelný. Samozrejme záleží, koľko sa spáli drevnej hmoty a dôležité je u tých teplovodných aj schéma zapojenia, aby naozaj nedochádzalo k nízkoteplotnej korózii, ktorá vlastne spôsobuje to, že ubýva materiál znútra ohniska na tom výmenníku, až sa z neho stane fólia a začne to samozrejme tiec. Takže tam je veľmi dôležité, aby to bolo dobre zapojené. A ďalšia vec je naozaj používať len dobre vysušené drevo. U každého spotrebiča je dôležité, aby nedochádzalo nejakému nadmernému začierňovaniu skla a tej výstelky, proste, že tam je nedokonalé spaľovanie. Treba vždy si vybrať taký výrobok, ktorý výkonovo bude vyhovovať pre tie naše potreby, aké máme tepelné straty a držať sa toho, že vlastne nie je dobré mať výkonnejšie kachle, ktoré budem reguláciou dusiť
radšej vybrať výrobok, ktorý bude mať optimálne parametre na tie straty, ktoré máme doma a tým pádom nebude dochádzať k znečisťovaniu jak skla, tak vlastne celej dymovej cesty. Čiže zlatá stredná cesta. Skôr to nie je zlatá stredná cesta, ale skôr to je vedieť, čo naozaj potrebujem, pretože dnes tie objekty, ktoré staviame, sú do značnej miery dobre zateplené, utesnené. Tým aj v podstate tá potreba výroby toho tepla je na menších číslach, takže preto tí výrobcovia dneska zareagovali a vyrábajú naozaj široký sortiment aj pre takéto nízkoenergetické domy alebo proste malé objekty, kde naozaj je dôležité, aby mali tie spotrebiče optimálne parametre. Čiže keď to zhrniem, tak zamerať sa na nominálny výkon miesto toho... Tak vždy je to tak, že keď sa býva pravidelne v nejakej domácnosti, tak vlastne ten spotrebič by mal pokrývať len tepelné straty, ktoré ten objekt má, a tým sa vrátim k tomu, čo som povedal, že tie objekty dnes sú naozaj dobre zateplené, dobre utesnené, kvalitné okná, tak tým pádom to treba podľa tohto nastaviť, aby to bolo optimálne a neobťažovalo to v tom, že budeme mať čierne ohnisko zanesené, sklo začiernené. Proste toto potom sa na tom podpíše. Čiže zbytočne nekupovať veľké kachle, ktoré majú veľký výkon, len aby sme ich... Preto som hovoril, že tí výrobcovia zareagovali a naozaj je široká škála tých spotrebičov pre takýchto zákazníkov. Čo keď sa mi pomedzi dvierka ťahá dym a vyráža ho dovnútra? Tak môžu nastať rôzne prípady. Tie prípady súvisia s tým, že ten komín nemá dobrý ťah, kedy hlavne pri zakúrení to vznikne, kedy nastane nejaký problém, že tie spaliny nie sú tým komínom, proste nie je v pohyb tých spalín v tom komíne a nevychádzajú von cez vrch komína, ale niečo ich tam môže zadržať, prípadne nejaký prudký vietor alebo nejaké teplo extrémne, že slnko svieti na ten komín a je zohriatý, tak tam, keď je hore teplo, tak teplo hore nepôjde. No a tam ide o to skôr vedieť zakúriť cez to vrchné zapálenie, kedy sa na spodok ohniska dajú nejaké hrubšie polienka a na tie hrubšie polienka sa položia triesky, tie triesky sa zapália a dochádza k tomu, že tie triesky rýchlo horia, sú tenké, rýchlo zhoria, vyvinú veľa tepla, ten komín rýchlejšie prehrejú a dojde k tomu, že potom tie spaliny nemôžu vzniknúť. Samozrejme je problém niekedy u toho, že keď dneska tie domácnosti sú, ako som povedal, utesnené, dvere sú tesné, okná sú tesné, musíme zabezpečiť to, aby do toho objektu prichádzal vzduch na horenie, pretože bez toho prívodu vzduchu nebudú tie kachle fungovať spoľahlivo. A ďalšia vec taká, samozrejme musí to byť zosúladené aj s prípadným použitím nejakého digestora, kedy naozaj som sa stretol s takým silným digestorom, že vlastne doslova vyťahoval ten dym z tých kachlí. Lebo mali proste tak silné niečo, že to normálne dokázalo urobiť podtlak v tej miestnosti a potom vlastne aj ten ťah komína, keď tam bol, tak ho to vlastne zrušilo a tie spaliny normálne cez tie tesnenia, ono to nie je až tak hermeticky uzavreté, ale trošku proste ten dymík si donútra prisávalo. Takže musí byť zabezpečený prívod vzduchu a nesmie vzniknúť potlak v tej miestnosti. Ten potlak vzniká aj vtedy, keď
kúrime a neprichádza tam vzduch, takže vlastne v podstate ten vzduch potom nemôže horieť, keď to začne dymiť v tej komore a môže vzniknúť takýto problém. Takže keď nám vráža dym do miestnosti, tak nie je problém vo vykurovacom telese, ale skôr bude v komíne, alebo teda v ťahu komína. Skúsenosti sú také, že obyčajne sa na takejto nejakej chybe, ktorá sa objaví, podieľa. Tých vecí je tam viac, ktoré sa na tom vedia podieľať. Či už zlé to zakúrovanie, či už tá tesnosť. Ono veľakrát prax ukázala, že treba postupne ísť a kontrolovať tie jednotlivé nejaké činnosti a prípady a problém môže vzniknúť nie, že je veľký a že ho spôsobí jedna vec, ale obyčajne sa na tom môže podieľať viacero vecí a v konečnom dôsledku vznikne ten problém, že to nefunguje tak, ako by to malo. Čo vlastne ešte by si dodal k tomu servisu po zime? Mali sme šamotky, tesnenie skla, tesnenie dvierok, máme vyčistený komín. No nič, nachystať suché drevo. Nachystať suché drevo. To je asi všetko. Nachystať suché drevo a tešiť sa na zimu. Z tejto servisnej kontroly stačí, keď si to majiteľ toho vykurovacieho telesa nejako sám skontroluje, alebo volať odborníka? Na Slovensku je veľa šikovných ľudí, ktorí si to určite budú vedieť, tí domáci kutili vedieť spraviť aj sami. Ale zase je aj veľa ľudí, ktorí sa radšej spoľahnú na niekoho, kto tie veci robí, má s tým skúsenosti. Ono sa zdá, ale to tesnenie dať do tých dverí, ono to vyzerá, že to je jednoduché, ale ono to až tak jednoduché nie je, pretože to tesnenie je koľkokrát také pružné, je to nejaký pletenec, ono sa dá aj natiahnuť, aj stlačiť a tam treba mať trošku naozaj skúsenosti, pretože keď ho natlačíme, že ho napechujeme, na dĺžku ho skrátime, tak nepôjdu dobre zatvárať dvere a keď ho trošku natiahneme, tak dôjde k tomu, že to vlastne nebude tesniť a nebude to doliehať. Takže ono to treba mať trochu s tým nejakú skúsenosť a niekedy je lepšie sa obrátiť na firmu, ktorá tieto veci vykonáva a už má s tým skúsenosti. Samozrejme, tam je ďalšia vec, že tým používaním tie úchyty toho skla a podobne môžu sa dostať do takého stavu, že ich utrhnete, že vlastne keď sú tam dlhšie, sú zapečené, tým čističom tiež vedia skorodovať, nedajú sa povoliť, utrhne sa to. Tak potom samozrejme treba sa obrátiť na nás. My s tým máme skúsenosti a vždy nejakým spôsobom to vyriešime tak, že tam nahradíme to druhým spojom alebo nejakým iným máme technológie aj nastreľovania častí šrobov a rôzne veci, takže radšej sa obrátiť na nás, kedy vieme so zárukou samozrejme dať tomu to, čo treba a ten spotrebič môže fungovať ďalej bez nejakých problémov. Veľakrát servisujeme aj kachle, ktoré majú viac ako 20 rokov. Tie výrobky sa aj kedysi vyrábali kvalitné, takže nie je problém urobiť aj servis na starších kachliach. Tam ešte je dôležitá vec, že keď ten čistič sa bude naozaj dlho používať a že spôsobuje koróziu, tak môže dojsť aj k tomu, že niektoré tie lišty pritlačné alebo tie lišty okolo, čo držia tesnenie a podobne, sa môžu tou koróziou znehodnotiť, že sa stenšia tak, že sú v nich diery a podobne. My vieme vlastne v podstate aj tieto
tieto časti kovové odstrániť, nahradiť druhými a dať tomu výrobku, ako by som povedal, nový život, že budú ďalej slúžiť bez problémov tomu zákazníkovi. Takže keď to tak zhrniem, tak dôležité je skontrolovať to, priznať tie jednotlivé chyby a potom sa až obrátiť na nejakého odborníka, napríklad na nás. Tak S tým servisom. sme tu na to. Sme tu na to.